Ahojte, takže pripravil som si pre vás aj také krátke video, ako vyzerajú tieto pre mňa nové Ford Converse Plus budíky. Nové features alebo nové funkcie, ktoré dostali po update, je zobrazovanie v spodnom riadku stavu napätia batérie a hneď vedľa toho aj teploty motora. A úplne zase vľavo je zobrazovanie vonkajšej teploty. No a zase v hornej časti vedľa zobrazovania auta je digitálny tachometer, ktorý aktuálne ukazuje nulu, keďže stojím na mieste. No a najväčšou novinkou pre mňa je tzv. Parkovací asistent. Ten sa zapína zaradením spiatočky alebo parkovacieho tlačidla, takže skúsim dať spiatočku, zobrazuje sa tam, ukazuje každý parkovací senzor samostatne, čiže teraz keď skúsim odbrzdiť a skúsim cúvať dozadu, mám takú prekážku, idem trochu bližšie, vidíte, sa to mení v závislosti od toho pískania samostatných senzorov. Keď sa približujem, už je to tam červenom, a keď pôjdem ešte bližšie, zobrazí sa to spolu s vykričníkom. Keď vyhodím rýchlosť, dám tam, ja mám automat, dám tam P-čko, automaticky to vypína, možno keď stlačím tlačidlo, a teraz to nefunguje. No je to celkom super, len problémom je, že ako možno správny šofér, keď sa snažíte cúvať, pozeráte do spätných zrkadiel a nie na budíky, a to pískanie je niekedy podstatne lepšie ako pozerať sa priamo na budíky. Je to dobre, keď cúvate alebo spredu sa približujete k nejakému predmetu, ktorý nemáte šancu vidieť v svojich spätných zrkadlách, respektíve mali, tak to môžete vidieť. Môžete vedieť, z ktorej strany je vlastne tento predmet, ku ktorému sa vy približujete. Ešte jedna vec, ja som mal predtým také obyčajné budíky, teraz sa to pomenilo, teraz mám ten Ford Converse Plus. Pre mňa je to celkom taká novinka a ovládanie je pre mňa trochu také ťažkopádne, keď človek sa snaží niekde dostať, trochu to dlhšie trvá, no ale druhá vec je to, že môžete tu ovládať v podstate viac vecí ako na tých klasických budíkoch. Je tu ovládanie autoradia, Viper trackov z CDčka alebo USBčka alebo dokonca z iPodu. Ešte chcem podotknúť, že v nastaveniach si môžete vypnúť zobrazovanie zobrazovanie configure nie. Myslím, že toto v Advance toho tachometra, čiže digitálnej rýchlosti, a rovnako aj na napätia batérie a teploty motora. Takže toľko tieto digitálne budíky Converse Plus, s ktorými som nahradil predchádzajúce budíky.